Pipi dlhá pančucha, Pipi si sadne na bránku a vylezie na strom. Pipi, Tommy a Anika sedeli pred vilou vilôčkou. Pipi sedela na jednom stĺpe, Anika na druhom a Tommy si sadol na bránku. Bol pekný, horúci deň na konci augusta. Hruška, čo rástla celkom pri bránke, skláňala konáre tak nízko, že deti si z nej bez námahy trhali drobné, zlatožlté augustové hrušky. Zajedali si, prežúvali a ohrisky vyplúvali na cestu. Vila Vilôčka stála na konci mestečka, kde sa začínali polia a Hradská sa menila na poľnú cestu. Ľudia z mestečka si radi vyšli na prechádzku smerom k Vilôčke, lebo tam bolo pekne. Ako si tu deti sedeli a jedli hrušky, pricúpkalo po ceste z mesta dievča. Keď ich zazrelo, zastalo a spýtalo sa. Nešiel tadiaľto môj ocko? Ozvala sa Pipi. Ako vyzerá, má belasé oči? Hej, odpovedalo dievča. Taký primeraný, ani veľký, ani malý? Hej, prisviečalo dievča. Má čierny klobúk a čierne topánky? Áno, vyzerá práve tak, horlivo prisvedčilo dievča. Nie, takého sme nevideli, rozhodne odpovedala Pipi. Dievča vyzeralo sklamané a bez slova sa pobralo preč. Dočkaj, zavolala Pipi. Je plešivý? Kdeže? Plešivý nie je, nahnevalo sa dievča. Jeho šťastie, poznamenala Pipi a vyplula ohryzok. Dievča sa ponáhľalo preč, ale tu Pipi zavolala. Má také dlhé uši, že mu visia až na plecia? Nie, povedalo dievča a prekvapene sa obrátilo. Hádam, len nechceš povedať, že tadiaľto šiel človek s takými dlhými ušami. Ešte som nikoho nevidela chodiť ušami, odvetila Pipi. Každý, koho poznám, chodí nohami. Joj, ty hlúpania, pýtam sa, či si naozaj videla človeka, čo má také dlhé uši. Nie, uistila ju Pipi. Nikto nemá také dlhé uši. To by teda bolo. Ako by vyzeral? Človek nemôže mať také dlhé uši. Aspoň nie u nás. Dodala o chvíľu. Ale v Číne je to trochu ináč. V Šangaji som raz videla Číňana. Uši mal také veľké, že ich nosila aj ako pelerínu. Keď pršalo, jednoducho sa prikryl ušami a bol v teple a v suchu. Pravda, ušiam to už nebolo také príjemné. Keď bolo mimoriadne zlé počasie, ponúkol pod ušami prístrešie aj priateľom a známym. Sedeli pod nimi a spievali smutné pesničky, pokým dážď a nečas neprešiel. Uši mu vyniesli veľkú vážnosť. Volal sa Hai Shang. Mali ste ho vidieť, ako vždy ráno utekal do roboty. Pribehol v poslednej minúte, lebo ráno si rád prispal. A neverili by ste, aké to bolo smiešne, keď šprintoval a uši za ním viali ako dve dlhé žlté plachty. Dievča zostalo stáť a počúvalo Pipi s otvorenými ústami. Tommy s Anikou prestali ich hrušky jesť. Mal toľko detí, že ich ani porátať nevedel a najmenší sa volal Peter. Pokračovala Pipi. Ale čínske dieťa sa predsa nemôže volať Peter, namietol Tommy. To isté tvrdila jeho žena. Čínske dieťa sa nemôže volať Peter, povedala mu. Ale Hai Shang bol strašne tvrdohlavý a nastojil, že dieťa sa musí volať Peter a nejako ináč. Potom si sadol do kúta, prikryl sa ušami a zánovito mlčal, pokým jeho úbohá žena neprivolila, že dieťa sa bude volať Peter. Ach tak, s pochopením povzdychla Anika. Bolo to najprotivnejšie decko v celom Šangaji, pokračovala Pipi. Toľko sa piplal v jedle, že jeho mama bola z toho celá nešťastná. Iste viete, že v Číne jedia lastovičie hniezda. Mamka si k nemu sadla s tanierikom plným lastovičích hniezd a chcela ho krmiť. No, Petrík, povedala mu, teraz jeme jedno hniezdočko za ocka. Ale Peter len zavrel ústa a pokrútil hlavou. Napokon sa Hai Shang nazlostil a povedal, že Peter nedostane jesť, pokým nezie lastovičie hniezdo za otecka. A keď Hai Shang bola čo povedal, tak si za tým aj stál. To isté lastovičie hniezdo sa nosilo z kuchyne a do kuchyne od mája do októbra. 14. júla prosila mamka, aby mohla dať Petríkovi fašírku, ale Hai Shang nechcel o tom ani počuť.
Hlúposti, povedalo dievča na ceste. Hej, to práve tvrdil aj Hajšank, pokračovala Pipi. Hlúposti, povedal. Jasné, že decko môže zjesť lastovičie hniezdo, len sa s ním neslobodno píplať. Ale Peter od mája do októbra ústavične len zatváral ústa. A ako mohol potom žiť? Začudoval sa Tommy. Nemohol žiť, povedala Pipi. Umrel od tvrdohlavosti. 18. októbra a pochovali ho 19. Ale 20. priletela cez oblok lastovička a zniesla vajíčko práve do hniezda položeného na stole. Takto hniezdo predsa len bolo na niečo. Nestala sa nejaká škoda. Veselo zakončila Pipi. Potom zamyslene pozrela na dievča, čo zmetene stálo na ceste. Čo hľadíš ako sova do orecha? Rozhorčila sa Pipi. Čo sa ti robí? Vari si myslí, že klamem? Čože? No len povedz. Pohrozila jej pesťami. Nie, kdeže by? Zľaklo sa dievča. Nemyslím si, že klameš, lenže... Teda nie, povedala Pipi. Ale práve, že klamem, tak veru. Klamem, až sa mi z úst práši. Vari to nevidíš? Myslíš, že dieťa naozaj vyžije bez jedla od mája do októbra? Toľko viem, že sa celkom dobre zaobíde bez jedla 3-4 mesiace. Ale od mája do októbra to je nezmysel. Iste chápeš, že je to lož. Nesmieš ľuďom dovoliť, aby ti navrávali také talafatky. Potom dievča odišlo a už sa neobzrelo. Akí sú niektorí ľudia dôverčiví? Čudovala sa Pipi pred Tomím a Anikou. Od mája do októbra, veď to je hlúposť. Potom zavolala za dievčatkom. Nie, nevideli sme tvojho otecka. Za celý deň sme nevideli nikoho plešivého. Ale včera ich tadiaľto šlo 17. Viedli sa pod pazuchy. Pipina záhrada bola naozaj pôvabná. Pravda, nik ju nepestoval, to veru nie, ale za to v nej boli krásne, nikdy nekosené trávniky, staré ružové kríky, obsypané bielými, žltými a červenými ružami, ktoré síce nevynikali krásou, ale nádherne voňali. Rástlo tam aj veľa ovocných stromov a čo bolo zo všetkého najlepšie, niekoľko prastarých dubov a brestov, na ktoré sa dalo výborne liesť. V Tommyho a Anikinej záhrade neboli také stromy a navyše sa mama vždy bála, aby deti nespadli. Preto v živote nelozili po stromoch. Ale teraz Pipi navrhla. Čo keby sme vyliezli na tamten dub? Tommy nadšený týmto návrhom hneď zoskočil z bránky. Anika trochu zaváhala, ale keď videla na kmeni stromu veľké hrče, po ktorých sa dalo vyliezať, aj jej sa návrh zapáčil. 2 metre nad zemou sa kmeň duba rozdvojoval a na tomto mieste to vyzeralo ako v malej izbietke. O chvíľu tam všetci traja sedeli. Nad hlavami sa im prestierala koruna stromu sťa obrovská zelená strecha. Tu by sme si mohli vypiť kávu, povedala Pipi. Idem ju uvariť. O chvíľu mala Pipi kávu hotovú. Sladké žemle napiekla už včera. Postavila sa pod dúb a vyhadzovala nahor šálky na kávu. Tommy s Anikou ich chytali. No aj dúb chytal. A tak sa 2 šálky rozbili. Ale Pipi pokojne odbehla po iné. Potom prišli na rad žemle a dlhý čas lietali ako vtáky. Tie sa aspoň nerozbili. Napokon vyliezla nahor Pipi s kávovou kanvicou v ruke. Fľašku so smotanou mala vo vrecku a cukor v malej škatulke. Tommy s Anikou si nikdy nepochutili na káve tak ako tu. Kávu nepili každý deň, iba ak na návšteve. A teraz boli na návšteve. Anika si obliala kávou koleno. Najprv ho mala horúce a mokré, potom studené a mokré, ale nič si z toho nerobila. Keď kávu vypili, pohádzala Pipi šálky na trávnik. Som zvedavá, aký pevný porcelán dnes robia, povedala. Jedna šálka a tanieriky sa na prekvapenie nerozbili a na kanvici sa odbilo iba hrdielko. Odrazu Pipi vyliezla vyššie na strom. Videli ste čosi také? Zvolala. Strom je deravý. V kmeni bola veľká bútľavina, ktorú zakrývalo lístie. Môžem sa ísť aj ja pozrieť? Spýtal sa Tommy. Ale nedostal odpoveď. Pipi, kde si? Zvolal s obavou.
Tu začuli Pipin hlas, no nie z hora, ale celkom z dola, akoby z podzemia. Som v strome, dutina siaháš po zem. Keď pozerám cez malú puklinu, vidím kávovú kanvicu v tráve. Joj, ako sa dostaneš nahor? Zvolala Anika. Nijako a nikdy, odvetila Pipi. Zostanem tu až do penzie a vy mi sem budete musieť hádzať jedlo dierou z hora. 5-6 krát za deň. Anika sa rozplakala. Čo reveš? Ozvala sa Pipi. Poďte sem aj vy, môžeme sa hrať na väzňov, ktorí hynú v podzemnej kopke. Ani za svet, zvolala Anika. A pre istotu hneď zliezla zo stromu. Anika, vidím ťa cez puklinu, zakričala Pipi. Nestup na kanvicu, je to dobrá stará kanvica, ktorá by nikomu neublížila a nemôže za to, že už nemá hrdlo. Anika podišla ku kmeňu a cez malú puklinu zazrela konček Pipinho ukazováčika. To ju trochu upokojilo, ale nie celkom. Pipi, naozaj nemôžeš vyliesť? Opýtala sa. Pipin ukazováčik zmizol a ani sa nenazdali, už jej tvár vykukla z diery v strome. Hádam, budem môcť, ak sa pousilujem, povedala a rozhrnula lístie. Keď sa dá tak ľahko vyliesť, povedal Tommy, ktorý bol ešte vždy na strome, zleziem ta aj ja okúsiť väzenský život. Dočkaj, odvetila Pipi. Myslím, že by sme mali priniesť rebrík. Vyliezla z dutiny a chytro sa zošuchla na zem. Potom odbehla po rebrík, vytiahla ho na strom a spustila do bútľaviny. Tommy sa nemohol dočkať, kým Pipi vlezie do bútľavého stromu. K diere sa ťažko vyliezalo, lebo bola vysoko, ale Tommy neustúpil. Nebal sa ani zliezť do temného kmeňa stromu. Keď Anika videla, ako zmizol, veľmi sa bála, že ho viac neuzrie. Skúsila nakúknúť dnu cez puklinu. Anika, začula Tommyho hlas. Neverila by si, ako je tu krásne, musíš to vidieť, vôbec to nie je nebezpečné, keď zlezieš po rebríku. Ak sem raz prídeš, nič iné ťa už nebude zaujímať. Naozaj? Spýtala sa Anika. Čestné slovo, uistil ju Tommy. Tu Anika s roztrasenými nohami vyliezla na strom a na poslednom ťažkom kúsku jej Pipi pomohla. Trocha zaváhala, keď videla, aká je v kmeni tma. Ale Pipi ju držala za ruku a posmeľovala. Neboj sa, Anika, počula Tommyho z dola. Už ti vidím nohy, keby si padala, chytím ťa. Anika však nespadla a šťastne sa dostala k Tommimu. Ani na Pipi nemusela dlho čakať. Nie je tu ako v rozprávke? Spýtal sa Tommy. A Anika musela priznať, že je. Vôbec tam nebola taká tma, ako sa nazdávala, lebo škárou prenikalo dosť svetla. Anika prikročila ku škáre, či aj ona uvidí kávovú kanvicu na trávniku. Tu budeme mať skrýšu, povedal Tommy. Tu nás nikto nenájde a keby aj chodili okolo nás, keď nás budú hľadať, uvidíme ich cez škáru. To bude smiešne. Malým drievkom ich môžeme cez škáru štúchať a štekliť, doložila Pipi. Budú si myslieť, že sme strášidlá. Bolo im z toho tak veselo, že sa začali objímať. Tu začuli gong, ktorý volal Tommyho a Aniku na večeru. Joj, to je hlúpe, hneval sa Tommy. Musíme ísť domov, ale zajtra prídeme, len čo sa vrátime zo školy. Príďte, povedala Pipi. Vyliezli po rebríku, najprv Pipi, za ňou Anika a napokon Tommy. A potom zliezli zo stromu, najprv Pipi, za ňou Anika a napokon Tommy.